Neviem, čo robiť, neviem vôbec. Kedy ju vidím. Neviem to. Neviem, ako bude. Pani Agata dnes ráno, tak ako každý deň svojho syna doniesla do tejto základnej školy. O niekoľko hodín neskôr sa dozvedela, že jej ho odobrali úrady a je na ceste do Talianska. Na základe rozhodnutia súdu prišiel do školy pomalého Axela jeho otec, sudkyňa s políciou a úradníkmi. Všetko bolo zrejme načasované tak, aby sa pani Agáta nedokázala brániť. List, v ktorom sa píše, že dieťa zoberú zo školy o 9:00, dostala o pol hodinu neskôr. O 9:00 zobrali Axela. Som utekla do školy, ale nebolo tam. Z toho, čo sa stalo, sa žena psychicky zrútila, ošetriť ju museli aj záchranári. Zúfala matka si myslí, že manžel jej syna uniesol a pomáhali mu v tom aj naše úrady. Ona, když dostala tieto doklady, ona nie je 15 dní lehota na odvolanie. To bol únos, pretože nemala ani šancu sa odvolať. Podľa mojich informácií výkon rozhodnutia v tomto momente nebol ešte právoplatný. Ako bude malý školák v Taliansku teraz žiť, si jeho mama nevie ani predstaviť. Chlapček totiž hovorí iba po maďarsky a jeho otec len po taliansky. Keď ju bolí niečo, nevie povedať. On toho otca už nepozná, on sa ho bojí. Pani Agátu vraj manžel týral a preto je už 2 roky na Slovensku. Súd ešte v auguste rozhodol, že dieťa sa musí vrátiť do miesta obvyklého pobytu. V tomto prípade je to Taliansko. Ja nemôžem ísť do Talianska. Protože talianské súdy vlastne vydali rozhodnutí, že svého syna udesla. Takže vlastne pokud by překročila hranice Talianska, tak bude zatknutá. Pre televíziu Joj Diana Pavlisová.